Chalani, no čo, jak sa vám tento týždeň pracovne darí? No šéfko, ja robím len to najdôležitejšie, to sú hypotéky. Tam klientov buď najviac ušetrím, alebo splním ich najväčší sen. To je bývanie. No tak to Šéfe, to najdôležitejšie robím ja, pretože ja našim klientom budujem majetok do budúcna a pripravujem ich na dôstojný dôchodok. Šéfko, tak ak môžem, sorry chalani, ale najdôležitejšie robím asi ja. Ja chránim, šéfe. Chránim ich majetok, ich peniaze, ich príjem pred neočakávanými udalosťami. Sorry. Čo ty, čo hypotéky? To, čo robíš ty, to je nič, to je čo, budú majetok. Toto je. Kohúti! Chránim ich majetok. Hej, chalani, stop. Nebuďte pojašení. Prestaňte si tu merať, doma väčší. Vaši klienti potrebujú komplexnú starostlivosť. Dajte hlavy dokopy. Všetci za jedného, jeden za všetkých. Mušketieri? Chalani, o tom tu písal niekde starý otec.